Čau, moje meno je Jakub Frank a v tomto videu si ukážeme ako hrať tento lik. Takže začíname na 15. pražci na Bčku. Ten rozozvučíme a budeme robiť hammer-on na 17. pražec a 18. Takže bude to vyzerať nejak takto. Toto začínam downstrokom. Potom ideme na tenké Ečko, tam budeme hrať 15, 17, 20 a rozozvučíme zás len 15. A tú 15 hrám upstrokom, takže na Dčku, teda na Bčku downstroke, takže dole a hore. Potom budeme robiť tab na 24. pražci a budeme s ním robiť pull off, to je dôležité, naspäť. Takže nestačí len tab, lebo to rýchlo zmizne, ale musíme spraviť pull off. Potom pôjdeme na Bčko, tam budeme hrať 18, 17, 15. To budeme hrať len legatom. 18, 17 a pull off na 15. A potom ideme na Gčku 17, 14, pull off a slide na 12. pražec. Takže potom, keď sme na tom 12. pražci, tak budeme robiť vlastne hammer-on na 14. pražec a 17. Tapneme 19. Zás pull off a ideme dole. Takže pomalšie. Upstroke. Pull off. Potom sme na Dčku, tam robíme len hammer-on na 14. pražec a prsteníkom budem robiť z 15. pražca pull off na 12. A slide na 10. pražec, takže potom budeme robiť 10, 12, 15, hammer-on na, tab na 17 a pull off a zas pull off aj s ľavou rukou, takže a potom budeme robiť len na Ečku 13, pull off 10. Ďalšia dôležitá vec, na ktorú určite myslí, keď sa toto budeš učiť, je táto. Keď hrám tento lik v tejto časti, mám palec tuto v tejto časti krku gitary. Ale jak už prechádzam na nižšie struny, si ten palec dávam skôr zo zadu z krku. Takže určite dávaj pozor na ten palec a trénuj to tak, ako sme si to teraz ukazovali. Ďalší taký zvukový protip je, keď si zapneš threshold na noise gate strašne vysoko, tak ono ti
hlavne pri legato linkách začnú tie noty trochu umierať presne, jak to robilo mne teraz. Takže to nebola vec technická, ale niekedy noise gate vie narobiť aj takéto problémy. Takže najlepšie je určite nájsť taký zlatý stred. Takže na to si treba dávať pozor, lebo ti to zavrie gitaru až príliš a budú ti umierať struny, aj keď vlastne nemusia. Dobre, takže celý lík trošku pomalšie. A trošku rýchlejšie. Ono fakt, keď to budeš trénovať, dávaj si pozor aj na tú synchronizáciu tých prstov. Aby proste išli jeden za sebou. Aby proste išli tie prsty za sebou, presne tak, ako si počul teraz. Až vtedy ten lík proste vyznie tak, jak má. Takže určite si dávaj pozor aj na to. A ďalšia vec, ktorá ti určite pomôže, keď tento lík budeš trénovať, sú takéto vecičky. To, čo držím, dúfam, že je to na kamere dobre vidieť, dám určite k tomu aj nejaký obrazok, sú vlastne fret wrapy. Funguje to vlastne tak, že touto húbkou si to dáš na struny, druhú časť prevlečeš, takto si to zapneš. Funguje to vlastne na tom princípe, že ako to máš pripevnené od ten hmatník, tak tlmi ti to struny. Takže keď budeme hrať prázdne struny, tak budú znieť tlmene. Používa sa to hlavne vtedy, hlavne keď trénuješ techniky tappingu, že používaš aj pravú ruku pri hre a vtedy ti to vie pomôcť, keď náhodou ľavou rukou drgneš do nejakej druhej struny a ona by sa chcela rozozvučiť, tak toto ti to zastaví. Takže keď hráš vlastne toto, a ideš hlavne cez viacero strún, tak toto ti vie veľmi pomôcť. Tým, že ty aj keby si náhodou nejak nestihol pritlmiť nejakú strunu a začala by znieť, tak toto ti ju proste trošku zadrží a bude to znieť o trošku čistšie. Veľa gitaristov to využíva aj v štúdiu, je to docela dobrá vecička, ale ja s tým osobne moc netrenujem, pretože ono ti to veľmi pomôže, ale aspoň toto je môj osobný názor, ale ty, keď to zahráš bez toho a naučíš sa to už bez toho hrať čisto, tak vlastne staneš sa o to lepším hráčom, lebo jedna vec je proste hrať takéto dlhé linky, ale ďalšia dôležitá vec je, že ty ich musíš vedieť zahrať aj čisto. A tu prechádzame cez 6 strún, takže je to docela náročný lík aj na tú čistotu. Fakt, lebo aspoň na elektrickej gitare tie snímače ti neodpustia fakt nič. Takže keď sa to naučíš hrať čisto, už len bez toho fret wrapu, tak budeš lepší aj v tom aspekte gitary, že proste byť čo najčistší. Nie je to vôbec vec, za ktorú by si sa mal hanbiť alebo niečo, je to úplne bežné, veľa gitaristov, aj Andy James to používa pri cvičení, ale keď sa to naučíš hrať čisto, aj bez tohto, tak staneš sa lepším hráčom aj v aspekte proste čistoty. Že budeš vedieť hrať sola o mnoho čistšie a nebudeš potrebovať takéto pomôcky.
Takže ako sa rozhodneš trénovať tento lík je len na tebe, ale je to dobrá pomôcka a dá sa to aj využiť. Dobre, takže po tej tappingovej časti nasleduje alternate picking linka. Budeme ju hrať na